Ako si pomôcť pýchavou a pálivou bolesťou medzi lopatkami? Dnes vám na to ukážem jeden super cvik. Treba si však povedať ešte aj to, že bolesť medzi lopatkami nemusí ísť len zo samotných lopatiek, ale môže ísť aj z krčnej alebo hrudnej chrbtice. To znamená, že nemusí to pomôcť každému. Ak však máte stuhnutú túto oblasť, môže vám pomôcť tenisová loptička, alebo ja tu mám takúto trigger loptičku, môže to byť aj lacroseová loptička. A týmto si ideme vymasírovať teraz chrbát. Čiže loptička, podložíme si ju tuto, ako máme lopatky, ľahneme si na loptičku a takýmto spôsobom si prekryžíme ruky, zvihneme sa trošku zadkom hore a premasírujeme. Potom si pôjdeme skúsiť druhé cvičenie a to bude len hýbať rukami. Čiže ideme dozadu, dopredu, flexia, extenzia, môžeme ísť do strany a naspäť zase k sebe a premasírujeme jednotlivé body. Pre viac jednoduchých tipov ma nezabudni sledovať.